myslíme na budúcnosť planéty. Zelená škola je environmentálny vzdelávací program, ktorý je určený pre materské, základné a stredné školy. A jej hlavným cieľom je akoby zmena školského systému. A snažíme sa hlavne, aby žiaci samotní boli zmenou na tej škole. Oni prinášajú environmentálnu zmenu, čiže snažia sa znížiť dopad školy na životné prostredie. Sú to naozaj úžasné veci. Máme školy, ktoré robia napríklad pešobus, že nejdete autobusom, ale idete do školy pešo, že ide celá skupinka. Máme školy, ktoré majú vlastné územia chránené školou, že chránia nejaké územie, o ktoré sa starajú. Takže keby hlavným cieľom celého toho programu je prinášať zmenu na školu, ktorú chceme vidieť v tom svete a naozaj ju aj realizovať, aby tou zmenou. Západoslovenská energetika. Energia pre svetlejšiu budúcnosť.